Tommy Wise sa živí ako bodyguard. Je závislý od svojich šéfov, ktorí mu dohadzujú akoby prácu. No a teraz asi to môžem prezradiť, že dostane pod svoju nejakú kuratelu malé dievča, s čím nemá skúsenosti a nemá rád deti a psy. To malé dievča má do sebou aj psa. No na tomto princípe je to celé založené a to dievčatko mu nedá pokoj, takže jeho rutinný život mu pekne naruší. Áno, v minulosti je tesne po vlastne zlom prípade pre neho, pretože jeho klient zahynul. Akože nie jeho vinou, ale poznačilo ho to, no, tak je taký moroznejší zo začiatku. No neviem, ako sa mi ju podarilo uchopiť, to zistí až divák, že či mu pripadá dôveryhodná a tak ďalej. Mne sa hrá celkom dobre. Do toho 15. dielu to bolo aj veľmi šarmantne napísané. Potom sa samozrejme veci zamotávajú, komplikujú a tým, že ako skáčeme, ako sa to točí, že čo ja viem, v jeden deň sa nachádzate v rozsahu 10 dielov, tak čím sa to zamotáva, tak tým som sa vyjačkal, že ako to vlastne je ten deň, aha, takto. Tak sme mali chvíľami chaos, ale našťastie sme tam mali pripravených ľudí, ktorí nám vysvetlili, čo za tých 10 dielov sa udialo, takže je to zvládnutelné a v podstate to bola veľmi príjemná robota. Už hovorím, že bola, lebo my sme vo fáze, kedy končíme tú základnú sériu prvú, takže už v podstate na to tak trochu spomínam, ešte nejaké 2 dni ma čakajú.